Ahojte moji krásni, opäť sa vidíme pri mojom videu. Moje meno je Nena Turner, určite ma poznáte, pokiaľ pozeráte moje videá. A dneska si povieme niečo o téme, o ktorej som už dávno chcela natočiť video, pretože ma irituje, ako z každej strany počúvam, ako niekto niečo dostal zadarmo, ako má niekto niečo preplatené od štátu, ako konečne sme dostali niečo od štátu, ako konečne niekto urobil pre nás niečo dobré v tom štáte. Irituje ma to, keď počujem, že ako je teraz super, nikdy sme nedostali a konečne sme dostali taký príplatok, také od štátu, taký balíček. Toto je super, konečne nám dali, konečne sa o nás starajú zadarmo. Teraz vám vysvetlím, že nič nie je zadarmo. Takže trošku som sa rozohnila, ale naozaj ma irituje, keď nejakí dôchodcovia alebo nejakí poberači dávok alebo niekto niečo dostane od štátu, alebo keď niekomu niekto vyhovie, čo sa týka nejakého finančného obnosu alebo nejakej pozornosti a niekto povie, že to dostal zadarmo. Ide ma vtedy šľap trafiť, pretože zamyslíme sa nad tým, že nič nie je zadarmo. A bude to teraz znieť veľmi často táto fráza, lebo nie je to zadarmo. A toľkokrát som počula, že niečo je zadarmo, že to proste musím negovať a toľkokrát povedať, že nie je to zadarmo. A teraz pochopíme prečo. Aj nejaké prídavky, aj nejaké veci, čo ste dostali údajne zadarmo, ktoré vám boli darované, alebo nedaj Bože štát vám niečo dal zadarmo, ako je napríklad cestovné, uplatnite si nejaké zľavy, lieky ste dostali zadarmo, vaša zdravotná starostlivosť bola zadarmo, lebo bola preplatená zdravotnou poisťovňou, penka. Nechodili ste do roboty, ale penka vám chodila. Hej? Čiže dostali ste plat zadarmo. Nie. Vždy to, čo vám prišlo na účet, alebo čo ste dostali, vždy to preplatil alebo zaplatil niekto iný. Od toho sú odvody, od toho je daň, od toho je sociálna zdravotná poisťovňa. Tam proste vy zo svojej výplaty, alebo pokiaľ ide o daň, proste niekde tam je ten kufríček, kde v zdravotnej poisťovni a na sociálke máte proste svoj kufríček alebo nejakú svoju zásuvku, kde vám každý mesiac z výplaty sťahujú určitú čiastku. To je to, keď si pozriete výplatnú pásku a chcete zaplakať, keď vidíte cenu práce, ktorú ste vykonali a reálny plat, ktorý vám prišiel na účet. To je diametrálne odlišné vaša cena práce, koľko ste vyrobili a koľko vám reálne prišlo na účet. Čiže odvádzate nejakú čiastku svojho platu do zdravotnej poisťovne, do sociálky, potom ročne platíte daň z toho, všetko sa zosumarizuje. A tie peniaze, to zdravotná poisťovňa a sociálna poisťovňa, v mojom chápaní je to nejaká zásuvka s mojím menom na tom úrade, kde proste mne sa strháva z platu, aby sa tam ukladala tá čiastka, aké potrebujem lieky, zdravotnú poisťovňu alebo niečo nečakané sa udeje, lebo vždy sa niečo môže nečakane udiať. Od toho je proste tá poistka, od toho je proste ten plán B, keby náhodou niečo sa udialo, že nie som práce schopná, tak proste niekde sú tie peniaze a neostanem na ulici.
Takže od toho je sociálna zdravotná poisťovňa, že keď treba, pod mojím menom ten môj šuflík, alebo hej, ten obnos, hej, to vrecuško mojich peňazí odvedených, má sa vyplatiť z toho, čo som si nazbierala, proste čo aktuálne potrebujem. Lieky, zdravotná starostlivosť, zo sociálky nejaká penka, nejaké dávky, keď náhodou stratíte prácu alebo niečo v nezamestnanosti na tých pár mesiacov, kým si proste nájdete nejakú prácu a vy ste neostali úplne, že na blind. Proste to je nejaký proste záchranný plán B, na ktorý si, keď reálne nič sa nedeje a pracujete, odkladáte. A sú to vaše peniaze, aspoň to tak chápem, ktoré sú následne použité niečo, hej, keď treba. Čiže nemyslíte si, že vy dostanete lieky, ktoré preplatí poisťovňa, vy to beriete, že je zadarmo. Vy to beriete, že zdravotná starostlivosť, vy tam dáte tú kartičku poistenca a máte to zadarmo. To, čo ten lekár má zaplatené v zdravotnej poisťovne na základe vašej zdravotnej kartičky, sú to vaše peniaze, váš obnos, ktorý proste takto putuje k tomu lekárovi za to, že vás vyšetril. Tou kartičkou z toho balíčka, kde ste si vy našetrili na odvodoch, sa preplatia tie lieky, ktoré vy nedoplácate, lebo vy ste si prakticky z toho balíka, kde ste si šetrili celé roky, proste len tu potrebujete liek, tak sa preplatí, tu potrebujete starostlivosť, tak sa preplatí, tu potrebujete odber, tak sa preplatí. Nič nie je zadarmo, sú to vaše peniaze. Sice ich nevidíte reálne vo svojej peňaženke, ale tá cena práce je to, čo ste odrobili. Áno? Čiže to, čo ste vyrobili, je tá čiastka, takže ktorá sa dá do toho plánu B a nikdy zdravotná starostlivosť, lieky, nejaké dávky v nezamestnanosti, penka, niečo ďalšie nepredvídané. Potom tu máme cesta zadarmo, ktorá sa vám preplatí, napríklad žiaci, študenti, dôchodcovia, dôchodky celkovo. To nie je, že vy to máte zadarmo. Z našich odvodov, z našich daní to prepláca štát. Štát nie je taký dobrosrdečný, že ti dá niečo zadarmo. Nie, on ti to preplatí z tvojich daní. Áno, čiže ty, pracujúci človek, odvedieš daň a z tej dane potom sa platia tieto veci a v konečnom dôsledku sa ti tá cesta pre tvoje dieťa, pre toho žiaka zadarmo do školy proste preplatí. A tie zľavy študentské, dôchodcovské, to ide z daní. Čiže to, keď si v produktívnom veku odviedol daň a proste to, čo si tam dal do toho štátu, sa ti len vracia. Áno? Takže ak to nepracuje, alebo podobne, neodviedol nič, lebo pokiaľ ste odviedli, vám sa to iba spätne vráti. Keď ste neodvedli, áno, sú istí ľudia, ktorí v tom vedia chodiť a skutočne majú veci zadarmo bez toho, aby niečo štátu odvedli, ale o tom potom, to nechcem hovoriť. Ide o to, že aj tieto veci zadarmo nie sú zadarmo, pretože vám ich zaplatil niekto iný. Áno? Iní obyvatelia, ktorí odvedli daň, z tejto ich dani, ich peňazí sa vám prepláca niečo. Takže to nie je, že vy to máte zadarmo, vy to máte na základe peňazí niekoho iného. Takže je to začarovaný kruh a uvedomme si, že nič nie je zadarmo. Daň, odvody, sociálka, zdravotná poisťovňa, je to fungovanie štátu
a nikdy nikto, žiadny politik, žiadna politická strana, žiaden premiér, minister, prezident, prezidentka, nikdy vám nič nedali zadarmo. Oni len schválili, že z tých peňazí, čo si nahromadili ľudia, kde to pôjde. Čiže či to pôjde na tú zdravotnú starostlivosť, či to pôjde do školstva, ktoré je zadarmo, či to pôjde do štátnych nemocníc, lebo zdravotníctvo je zadarmo, či to pôjde na armádu, políciu, záchranné zložky, ktoré sú zadarmo, nič nie je zadarmo. Všetko si my ľudia platíme. A to, kde naše peniaze pôjdu, to rozhoduje už vláda a vyšší od nás. Oni obchodujú, respektíve, dá sa povedať, že obchodujú alebo delia nejaké obnosy, nejaké balíčky na konkrétne veci a potom vám sa môže zdať, že veci máte zadarmo, dostal som od štátu toto, ale štát ti to nedal zadarmo. Štát ti to dal na úkor peňazí niekoho druhého, nejakého druhého občana. Takže nevelebme, tak ako teraz počúvam, že 13. dôchodok, že prídavky, vianočné prémie, toto mi prišlo zadarmo, toto, taká zbierka, toto som dostal, toto od prvého budem mať zadarmo. Nie je to zadarmo. Vždy to niekto zaplatil. Takže teraz keď počúvam, aká super politika, nikdy sme nedostali toľko vecí zadarmo ako za tejto strany, ako v tomto období, kedy kto nám dal niečo zadarmo. Proste ľudia, uvedomme sa, nikdy ste nemali nič zadarmo. Vždy je to dávanie klapky na oči, vždy je to vždy sú to nejaké sladké rečičky a vy tomu uveríte, lebo znie to super, zdravotníctvo a školstvo zadarmo. A to není zadarmo, lebo ty ako občan odvádzaš do tohto štátu niečo a ten štát ti na základe tvojich peňazí, tvojich odvodov má zabezpečiť to školstvo, to zdravotníctvo. Zdravotná poisťovňa na základe tvojich odvodov ti má zabezpečiť zdravotnú starostlivosť. Sociálka, všetko funguje na tom, že ty si tam kvázi dávaš do toho balíčku a veľmi ma irituje, keď sa hovorí o tom, že zdravotné poisťovne sú v zisku. Ako môžu byť zdravotné poisťovne v zisku, keď oni sú subjekt, ktoré majú naše peniaze a tie peniaze majú byť rozdelené na našu zdravotnú starostlivosť. Oni nemôžu byť v zisku. Oni preplácajú to, čo sa udeje. Takže to není firma, to není nejaká výrobňa, kde proste otáčajú sa peniaze. Zdravotná poisťovňa je od toho, aby zabezpečila, že to, čo potrebujem, dostanem. Za moje odvody sa mi preplatia veci a nejak to zdravotníctvo koriguje, financuje, ale není to firma, lebo vždy pracuje a počíta a prepláca naše peniaze. Naše peniaze za to, akú starostlivosť my dostaneme. Takže ako môže byť zdravotná poisťovňa v zisku svojich poistencov? Nemôže, pretože to, čo ja potrebujem, tak sa dá z tej mojej konkrétnej šufládky s mojím menom. Áno, čiže to, čo odvediem, tam to čaká v tej zásuvke, proste tam ten balík,
ktorý sa preplatí zubár, ošetrenie, lieky, ten lekár, imunológia, neurológia, obvodný lekár, odbery, vyšetrenie. Potrebujem, otvorí sa ten obnos, preplatí sa konkrétnemu lekárovi alebo ambulancii, proste to, čo som absolvovala. A preto nikdy nehovorte, že niečo je zadarmo. Vždy myslíte na to, že keď niečo je zadarmo, tak je niečo za tým, že nejaký zádrhel, lebo vždy tam v pozadí bude niečo, čo určite nie je zadarmo. Niekto to musel poskytnúť, niekto to musel zaplatiť. Je to veľmi podozrivé, ak je niečo zadarmo. To buďme realisti, zadarmo nie je nič. Áno. A preto peniaze nie sú najdôležitejšie v živote, ale sú dôležité a zabezpečujú nám voľnosť. Rozhodovanie, že mám možnosť rozhodnúť sa. Čiže ja si odvediem niečo do sociálky, do zdravotnej poisťovne, daň a mám niečo štátne a pokiaľ mám ešte našetrené peniaze, tak samozrejme priplatím si nejaký nadštandard, priplatím si niečo viac, ako uzakoňuje úplne ten základ, ktorý mi musí byť poskytnutý. Fajn. To je tá sloboda, vôľa, mám na to, priplatím si niečo viac. Takže týmto sme došli už na koniec videa. Budem rada za koment, za vaše názory, like, odber, za každú jednu formu podpory. Vás to nič nestojí, mňa to podporí, poteší, takže budem rada za odber, zdieľanie, lajkovanie, komenty, nielen tu na Facebooku, ale aj na YouTube, TikToku, Instagrame, všade som ako Nena Turner, takže budem rada za akúkoľvek formu podpory, ktorú mi preukážete, budem mať za to vďačná a vidíme sa pri ďalšom videu. Takže mier s vami, nech vás sila sprevádza, zlo obchádza. Čus!